Chcel by som vidieť ten tvoj čup. Chcel by som vidieť. Juli, ahoj. Maťo, pomôž mi. Som v triede plnej báb a ohovárajú ma, že smrdím. Čo mám robiť? Takže teba ohovárajú, babi, že smrdíš? To sú problémy, choď do piče. A to... No, však ignoruj to, a čo? Maj piči. Čo? Správny chlap má smrdeť. Ale ona je Julia, ty dement. Aha. Sorry, Julča. Julča, ty si z toho nerob, maj ich piči. Ježišmarja, voňavka není všetko. Že správny chlap má smrdeť. A čítam, že Julia, to je idiot. Váže môj. Jaj, to je žena, áno, to je žena. Voňavka není všetko. Smradlavá Julča teraz naberá úplne iný význam. Kurva, ten piču. Aby to tak mu jeme ani nepil, teda pil si.